Sto bewaschen, aber sei schwicht nicht, sto jesser bewuschitzes dauer. Du, nasche Bursche, sei schwicht nio. Willkommen, die Zach, zu Bungelu, Bosledne Gemsche, sei du wie Chance, wie fast geht zu Quiz Svechili. Wort Patronaten aus Svechina, sind meine Ajude, so Gemsche, wie Honigo, beim Domin Svecha. A to za jedne leto. Tak duo ma nutskune sanirovanie vosadnie cirkve Tratsch. Mies drujem so vysoki voto, a voto nurum scuva ponovite. Nedelniše vone gemše so dale live vusivaja, za čas sanirovanie tež z Hornikoveho domu. Ludove nakvarnistvo domovina je mies 23 dobečerimi letušeho sakského nakvarnistského mlda. Kuže z dobečarských nakvarnistvo uznamieni so z prémiu 10-40 euro a vábi potom jako posov ve akcii tak, že sakské za svobodný stát. Myto spošta za kreatívne vobchodnícke ideje, usahovace nakvarnistvový program a za vízie za přichod nakvarnistvovej krajine sakskeje. Budyske vzjazky všech politických stron, gejštěž mnoze politikáře regiona, mě s nimi budyský krajný ráda Udo Víčas, zaposvanc sakského krajného sejma Marko Šiman a budyský vyšší měščanost za Karsten Vogt vohejn ve budyským špreviněném hotelu zasudžuja. Městem je policajský centrum za otvabaranie terorizma a extremizma přepetovanie přeuzau. Dotad je znáte, zo su piat grano neznačí viacero okna rozbili a v hotelu vohejn zamiškrili. Do budyského šprivina hotela do běhu 3. novembra prinieče kajnce začaneč. Ište v útoru běhu přivěznice AFD před hotelom přečuvo užívaniu jako přebyvaniščo za čekajncov protestovali. Strona so přečuvo tomu vobora, so vohejn s protestným zahradovaniom zvisuje. Zromadžené spise Andrija Zejlaria sú odnetko digitálne přístupné. Přitom nejedná sa vo nové vudače, ale vo odpis originálnych čišťov z Žili Budyský Sábsky institút. Přitom buchu zmyky originála v dáloky miere skorigované. Nimo originálne verzie texta je tu ištež modernizovaná verzia přístupná. V obe môžete si zájemce ako PDF alebo ako TXT dataju zčaneč. Digitálne vúdače je ďalší přínožk Sávského institúta k lietu Zélaria a Kocaria. Krošťanská vosada oženuje soženca se svojim kapanom dr. Jensom Bulešom. V útoru 1. novembra nastupí on svoje nové miestno v Žitave, respektívne v Lubiu. Kapan Buleš potvrdí sávským novinám napřečo ešte raz, že nie je soženie vo přesadenie pracoval. Nedávno by se v náležnosti tež serbský sejm svojímal a přesadženě dr. Buleša do osady zvonka serbského sudenského ruma rázne kritizoval. A to bych u naše površe zajšpěch dňu, tuté a šitky dáše namakáče tež na našej internetové straně a v naší dámotné app MDR Serbia. Daj mi ruku.
Oh,